džemológia, maliny, džemológia, maliny, džemológia. Maliny, džemológia. Zopakujte teraz vy. Maliny, džemológia. V tomto programe sa môže objaviť trnavské nárečie. Ahojte. Ahojte. My sme Maliny Džem. Presne tak. Ja som Miňo. A ja som Paťo. Veľmi nás teší, že vás môžeme sprevádzať našou zábavno-náučnou reláciou, ktorá sa volá Maliny, džemológia. Ty si všimol, aký vesmírny klobúk mal ten chlapík? Miňo, obávam sa, že to nebol vesmírny klobúk. Podľa mňa to musela byť šermiárska čiapka. Ale veď nemal ani meč v ruke. A čo to mal vlastne v ruke? Ahoj. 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 Musím vás, chlapci, trošku usmerniť. Usmerni. Usmerni. Toto je rámik, v ktorom si včielky stavajú plásty. Aha. A toto je klobúk, ktorý nie je šermiarsky, ale je včelársky. Martin Nikodým. Kde? Tu? Čo tu? No, to ty si Martin Nikodým. Áno, som. Je? Idem ku včielkam. OK. Paťo, porozprávame si niečo o včelách? Že váhaš? Včela medonosná Po latinsky Apis mellifera. pôvodne pochádza z Afriky. A na Zemi žije viac ako 80 miliónov rokov. U nás žijú vo veľkých rodinných klanoch. Ty klan. Včely žijú v spoločenstvách. Takzvaných včelstvách. Včelstvo je vlastne rodina, ktorú tvorí matka. Alebo ju nazývame aj kráľovná. Táto kráľovná žije so svojím potomstvom, ako sú trúdy či robotnice. A robotníc môže byť v úle až 50 000. A trúdov je niekoľko stoviek až tisícka. Vedeli ste, že v lete môže jedno včelstvo obsahovať až 60 000 jedincov? Ha, že či? Samozrejme, že nevedeli. Poďte, zoznámim vás s takou včeličkovskou rodinkou. Najskôr si ale musíte dať tieto ochranné pomôcky, aby vás včielky nedoštípali. Ej, budem ako šermiar. Nie, toto nosia amatéri. Som ťa sledoval, pred chvíľkou si ju tiež nemal. Dobre teda, ako chceš. Ale ich tu poletuje. Ešte stále si myslíš, že tento klobúk je iba pre amatérov? Ale veď iba bzučia. Ja by som sa na to nespoliehal. Včielky vyzerajú takto. Majú hlavu, hruď a brúško. Majú 2 páry krídel. Z kvetov lížu sladký nektár a na nohách majú peľový košík, do ktorého zbierajú peľ. Ich telo je pokryté chlopkami, na ktorých sa peľ zachytáva a tým opeľujú rastliny. Práve preto sa o nich hovorí, že sú najdôležitejším tvorom na našej zemeguli. Bez včielok by neboli opeľované rastliny a bez rastlín by neexistoval život. Pretože rastliny vyrábajú čo? Jablčka, egreše, maliny. Áno, ale najmä kyslík. Pozrite sa, jedna včielka mi sadla na nos. A vy ste sa tak... Uľava pichla! Vidíš, netreba podceňovať situáciu, čo sa týka včiel. Včielky vedia byť aj naštvané, napríklad, keď sa mení počasie, alebo keď si dá niekto parfém. Máš parfém? Áno, mám. No vidíš, a to je presne to, čo ju nahnevalo a pichla ťa. Je smutné, že včielky pri pichnutí zomierajú. Nie ako si, tie pichnú. A opäť pichnú. Paťo, poďme kúsok ďalej. Martinko, ideme my. Dobre. Adios, maliny. To, aký mikrofón ti vyrástol na miesto nosa? A vieš čo? Radšej sa venujme téme.
Kým včela vyrastie, prejde rôznymi fázami. Kráľovná naklade vajíčka, z ktorých sa vyliahnú larvy, ktoré sa krmia materskou kašičkou. Keďže rýchlo rastie, nasleduje štádium kukly, z ktorej sa vyvinie dospelé imágo. Chov včiel je veda. Porozprávame si teraz o najzaujímavejších zaujímavostiach. Kráľovná sa dožíva až 5 rokov. Robotnica 4 týždne. A trúdy o niečo dlhšie. Robotnice majú žihadlo. A že čo myslíš? Majú ho aj trúdy? Nemajú. Kráľovná dokáže po celý svoj život každý deň naklásť až 2000 vajíčok. Včielky vytvárajú vosk, z ktorého stavajú plásty. Každá bunka plástu má 6-uholníkový tvar. A robotnice ho udržiavajú čisté. Orientujú sa podľa slnka. Áno, a keď nájdu lúku plnú chutného peľu, vrátia sa do úľa, kde tancujú tanec, z ktorého všetky včielky prečítajú, kde sa daná lúka nachádza. Včely dokážu kmitať krídlami až 11 000 krát za minútu a pracujú od 4. hodiny rannej až do 17. Múdre knižky hovoria, že na výrobu 0,5 kilogramu medu musia včielky nazbierať nektár až z 2 miliónov kvetov. Ja milujem med. A ja veru, a ja? A čo je vlastne ten med? Je to sladká, lepkavá tekutina, ktorú včielky vyrábajú zahustením sladkých šťav. A nektárov z rastlín. Jedna včielka za celý svoj život vyrobí 0,5 lyžičky medu. Preto je med tak vzácny. Je dokázané, že med používali ľudia už pred 20 000 rokmi a včela je najstarší domestikovaný tvor na tejto planéte. Ideme ešte skontrolovať. Med je známy svojimi liečivými schopnosťami. Obsahuje veľa minerálov a vitamínov. Zabíja baktérie a veľa sa používa aj v kozmetike pre jeho omladzujúce účinky. Tak to by si sa v ňom mal kúpať. Au, si sa prilepil. Počkaj. Moje vlasy. Au. Niečo ma zas poštípalo. Do ucha. Ozaj, Miňo, tuším, ti už aj ucho opuchlo. Au. Asi som naozaj alergický. Deti, vy, kto ste tiež alergickí ako ja, musíte si dávať na štípance pozor, pretože to môže byť nebezpečné. Celý som opuchnutý. Poďme si radšej zaspievať pesničku a možno ti to odpuchne. Poďme. Narodila sa malá včielka a takto si povedala, raz keď budem veľká, vyletím do sveta. Rýchlo tak ako raketa, pod nosom jej zavoňali malé lúčne kvietky. A takto si povedala, privoňať chcem všetkým, povie si do keľu. V nose šteklí ma od peľu. Bzuk, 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 bzučíme. Ponad kvietky letíme a už sme všetky od peľu. Máme peľovačku veselú. Veselo si z kvetu na kvet skáče koník lúčný. Nad ním včielka kýchne hapčí, kto je tu tak hlučný, povie si do keľu. Isto to bolo od peľu,
zemi si chrobák tlačí svoju hnedú guľku. Počuj, chrobák, kam tu tlačíš? Idem na potuľku, gúľam sa na lúku. Poď so mnou, chytím ťa za ruku. Guľku lúkou gúľame a spolu si spievame tú pesničku veselú o tom, že sme celí od peľu. Bzuk, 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 bzučíme, ponad kvietky letíme a už sme všetci od peľu. Máme peľovačku veselú. Keďže poznatkov o včielkach je neúrekom, tak sme sa dnes venovali iba im. A to sme vám porozprávali iba zlomok toho, čo sa môžete o nich dozvedieť. Chov včiel má na Slovensku veľmi dlhú tradíciu, ktorú je treba zachovať pre ďalšie generácie. A preto sa o včielky treba zaujímať. A treba ich chrániť. Ďakujeme nášmu kamarátovi Martinovi Nikodýmovi. Ahojte! Nájdete si nás na www.malinijam.sk, Na Facebooku, na YouTube. na Instagrame. Tešíme sa na vás na budúce a nezabúdajte, že... Maliny sú najvác.